Vitajte všetkých na tomto videokanáli. Časy sa menia každým ďalším dňom a zahrňajú nás všetkých do nich so všetkým, čím sme boli a sme, ale najmä s tým, čím by sme sa mohli stať a byť. Všetci sme však tak preniknutí tým, čo vidíme a žijeme každý deň, až sa zdá, že nemôžeme a veľakrát sa nám zdá, že ani nechceme byť obklopení novým nebom a novou zemou, ktoré smerujú k robiť a stavať a vidieť z neviditeľného sveta stále viac a bližšie k nám. Tento videokanál predstavuje a dáva vám nebeské milostné listy, ktoré nám vtedy a teraz posielali náš Pán Ježiš Kristus a presvätá Bohorodička, aby sme sa mohli náležite pripraviť na nebeskú svadbu Baránka Božieho. Dnes predstavujeme slovo Božie, ktoré vyslovil náš Pán Ježiš Kristus vo Svetom kláštore v Novom Jeruzaleme v Rumunsku. Úryvok z Božieho slova v nedeľu vyhnania Adama z neba, 17. marca 2024, slovo mieru nad národmi, nad miestami vojny medzi národmi 17. marca 2024, buďte kresťanmi, človek stratil nebo. Človek neposlúchol nebeský zákon. Pôst a modlitba, to je nebeský zákon. Synovia, poslúchajte kresťanský zákon, lebo je zlomený z neba. Adam plače nad celým ľudským pokolením, plače bolesťou bez útechy a volá odo mňa v túto nedeľu. V kresťanstve volal vyhnanie Adama z neba a s ním potom celé ľudské pokolenie, ale teraz plače a hovorí: Pane, prichádza k tebe. Kresťanský národ. Otvorte sa mu, aby ste uverili jeho slovu a budete spasiteľom ľudskej rasy, od vás ku mne, a on vám bude ďakovať za vašu vieru na konci časov, s ktorou prinášate Pána na zem. Amen. Otec ma poslal, aby som prišiel na zem, aby som utešil Adamov plač a išiel do príbytku mietvych, aby som oslobodil zajacov a svojim vzkriesením priniesol vzkriesenie mnohým. Potom som cez moju cirkev, ktorá je stará 2000 rokov, zanechal sväté obrad a stále som ho obohacoval skôze svätých otcov, aby sa cez cirkev mohli konať modlitby a pôsty za tých, ktorí už nie sú na zemi a za tých, ktorí sú stále odchádzajú, a nech majú spásu a večný život skôze krik na zemi pre nich až dodnes. A hľa, aké veľké je spojenie medzi nebom a zemou pre dielo záchrany človeka. A ja, Pán, ochraňujem nebeské veci a stojím uprostred pre svoje stádo. A Satan nemôže premôcť Boha a bude premožený on a všetci jeho služobníci a jeho bži, lebo on je otcom bži, a preto padne, ako je napísané. A vy, kresťanskí ľudia, máte povinnosť poznať a vyhýbať sa ceste sveta, ceste Satana a všetkých jeho olejov a posilňovať sa na mieste, ktoré je pre vás a vás čisté. Lebo čas je byť múdry a stále múdrejší z tohto času, nepriateľ teba a mňa, ale ja, Pán, som pri kormidle a vediem ťa slovom. Len ty máš vôľu veriť mi a nechať ma pre teba vpredu. Lebo ja som Pane, kresťanský syn. Teraz musím povedať slovo mieru nad národmi, nad miestami vojny medzi národmi a hovorím: Pokoj vám, vládcovia národov, a vám, národy pod vládcom. Ja, Pán, umiestňujem svojich anielov a posilňujem ich nad vašimi dielami, pretože vaše plány nie sú ako moje. Preto ja, Pán, bdím nad tými, ktorí hľadajú pokoj, a nad tými, ktorí dôverujú Bohu. Pracujem, ja, viac ako to, čo robia ľudia, a hovorím im z neba: Pokoj vám a nech sa každá vojna skončí v mieri. Pokoj pochádza od Boha, nie od ľudí, a vám, ktorí podnecujete vojnu, pokoj vám ešte viac a silnejšie a klaňate sa môjmu slovu, pretože ho z neba kladiem nad vás a hovorím: Pokoj ty. Počuješ? Zohni sa a nauč sa odo mňa pôsobiť lásku, lebo láska je od Boha, je z neba. Boh lásky hovorí tým, ktorí sa búria proti vojne: Pokoj vám, pokoj vám, pokoj vám, a nech hneď počujú, čo k nim Pán hovorí. Amen, amen, amen. Toto je koniec dnešného programu. Nech vás Boh žehná a dôží vás blízko svojho najsvätejšieho sôdca. Amen.